Máme úžasného pána. Lebo ja sa viem hneď pozrieť a vidieť pánov doktorov, pánov politikov, pánov módnych návrhárov. A každý z tých pánov chce mať veľa ľudí okolo seba. Prečo? Lebo keď pán politik bude mať veľa ľudí, tak mu bude dobre. Keď pán doktor bude mať veľa ľudí, tak bude mať veľa úkonov. A zas skrze poistné mu bude ako dobre. A pán modný navrhár, keď budete dámy nosiť jeho odevy, ako mu bude? Dobre a možno výborne. A my sme čo spievali, že koho máme pána? Desiatí, ostatní ste tu na okuky, čo? Koho máme pána? Ježiša. Už to bolo také trošku na polovičku. Ja mám výhodu toho mikrofóna, ešte to tak nejak, aspoň ja sa počujem, že som moc silný. Takže koho to máme pána? Ježiša. A on chce mať veľa ľudí okolo seba tiež. Veľmi veľa. Ale nie, aby jemu bolo dobre. Ale aby mne bolo dobre. Lebo toto je trón jeho kráľovstva. Bolo mu na kríži dobre? Bolo mu na kríži dobre? Nie. Veru, nie. A bolo mu nedobre, aby mne bolo dobre. Takže sa teším, že sme spievali spolu. A teraz ťa pozývam, susedovi, susedke, povedz, máš perfektného kráľa. Skús. A môžeš povedať, to je môj pán. Tvoj král je môjim pánom. A je to úžasná skutočnosť. A neviem, či sme to všetci rozprávali, ja vás tu nesledujem, neprišiel som sem nejako sledovať. Lebo možno niekto je hamblivejší, možno niekto ozaj prišiel na okuky do tejto sály. A určite nie možno, pretože niečo úžasné vlastníme. Môj a tvoj Boh, ktorý nás má rád, ktorý nám poslal niekoho, pre koho sa môžeme rozhodnúť ako pre svojho pána a kráľa, nám dal nádherné dary. Rozum a slobodnú vôľu. Máš to? Ostatní sú chudáci. Čo to máme? Veru tak. A cez túto skutočnosť máme jednu výsadu, že sa môžeme rozhodnúť. Že sa môžeme rozhodnúť, čomu povieme amen. Čo to znamená amen? Tak je, nech sa stane, toto chcem. A o tom sa ja chcem dneska s vami chvíľu deliť. Že na mne. A ešte na kom? Na nás. Čo vy viete o tých druhých? To je na Jozefovi, ako sa rozhodne. A ešte na kom? Na mne. Vy máte, pozrite si na srdiečko, možno tam nájdete, či tam je napísané mne. Je tam mne? Čo tam je napísané? No, takže Jozef sa môže rozhodnúť. Kto sa ešte môže rozhodnúť? Nejaký Jozef tu je tiež. Čau. No, kto ešte? Ostatní sú ešte tichučky, čakajú, čo za tým bude, nie? Veru tak. Každý z nás sa môže rozhodnúť. Je to naša výsada, lebo Boh nás tak obdaril. A prichádza ovocie. Vždy príde ovocie môjho a tvojho rozhodnutia. A to ovocie je buď zažiješ radosť, pokoj, požehnanie, Božiu priazeň, alebo chvíľku radosti,
možno obdiv ako celebrita, možno aj smotánke by si sa mohol objaviť, či niekde inde. Ale v poslednom dôsledku je to skutočnosť, že príjmeš prekliatie. A tak je na mne a na tebe. Čo ťa bude sprevádzať v tvojom živote? Požehnanie alebo prekliatie? A ja spolu s vami sa budem pozerať do svojho srdca. Lebo ono sa to tam bije, jedno s druhým. Častokrát konáme veci požehnávajúce. To, že ste sa tu zišli, veď žalmista vraví, aké je dobré a milé, keď sú bratia pospolu. Nepoznal Slovensko a situáciu v cirkvi. Ale teším sa, aj bratia sú tu, áno. Takže je výborné, že sme pospolu a to je Bohu milé. Ale skúsme, či sme zažili niečo, čo by nám prinášalo nie Božiu priazeň. Chvíľu sa poďme tak spoločne priznať. Kto už niekedy v živote klamal hore ruku? Ja si vás teraz pozor sledujem, lebo kto nedvíha ruku, pravdepodobne klame teraz. Ďakujem, môžete pustiť. No, a ak ste sa poobzerali tak ako ja, čo sme zistili? Všetkých si videla? Nevidela. Ti klamali teraz, keď nedvíhali, ne? Alebo možno po dobrej večeri trošku. Takže možno je to len odpočinok. No, mnohí, ba väčšina, sme sa priznali, že sme sa rozhodli. Hoci od krstu väčšina našich rodičov sa rozhodla, ba možno si tu tí, ktorí ste sa rozhodli sami. Ale naši rodičia sa rozhodli, aby sme sa stali Božie bábetká. A bolo to dobré rozhodnutie. Ale ja som sa rozhodol, lebo spolu s vami som dvíhal ruku, že som klamal. A kto je otec lži? Tak je. Tak sme sa smiali, ale mali by sme plakať. Že som vymenil otcovstvo. Od krstu sme čo? Božie bábetka. Ja som také veľké bábetko. Ale Pán Boh sú mocný. Ten ocko vie takéto bábetko s ľahkosťou hojdať. A veľmi dobre sa tam cítim, keď som hojdaný. Ale čo som to urobil? Zdvihol som ruku s vami. Že som zmenil ocka. Vybral som si, otcom lží je diabol. A teším sa, že som sa mohol vrátiť k ockovi. Znovu cez koho? Cez svojho pána, kráľa, spasiteľa, záchrancu. Cez krv, ktorá bola vyliata na tom mieste, kde jemu nebolo dobre, aby mne bolo dobre. A tak poďme sa pozrieť, ako ti je ponúkané niečo, čo si môžeš a máš vybrať. Diabol ti povie. Nechoď, neži aktuálnosť, neži prítomnosť. Neustále sa v niečom vrtaj. Najlepšie v tom, čo bolo dávno. Poznám jedincov, ktorí vyjdú zo spovedelnice a už sa v tom vrtajú. Všetko som povedala. A dobre som to povedala. A či ten farár to ozaj ma rozrešil? A mal zdvihnutú ruku, či nemal?
lebo sa mi zdal, že taký malý krížik spravil, to malý na moje hriechy. To teda tá vec, čo to bola, no to neviem, či to a ako. Pôjdem radšej ešte do vedľajšej spovedelnice. A z nej, keď vyjdem, zistím, že ešte menší krížik spravil ten pán farár. Lebo tam bol dôchodca a už mal reumu. Zle. Zas zle. Pozor. Ozaj. Diabol ti vraví, nežij prítomnosť. Vrtaj sa v tom, čo bolo. Alebo druhý level. Čo bude? Bojme sa. Čo nás čaká? Evroval sa rozpadne. Mojich 200 éčiek, čo mám odložené. Pojď hore komínom. Abo ešte horšia vec, ako stratiť 200 éčiek. Joj, tu ma zabolilo. To ja už umriem. Viete, keby som ja mal rozmýšľať, že na čo umriem, dalo by sa to? No určite. Na čo by som mohol zistiť? Jazdím na aute, možno autoavária. Chutne sa viem najesť. Tá, vysoký tlak. Alebo neustále som v hektickosti. Čo myslíte? Aký veľký papier by som mohol napísať, že z čoho všetkého môžem umrieť? Bolo by to málo? No. A keď to bude Boží plán a Pane, tvojim požehnaním je dlhovekosť, tak zvolávam dlhovekosť na seba i na týchto mojich súrodencov, tak umrem možno na jednu alebo na nejakú komplikáciu, možno dve, tri veci. Ale ja už dnes môžem mať strach. Aj, tu me pichlo. Jo, čo to je? Rakovina? Či len oblička zlyhala? A posú to zaseknuté vetry. Bojme sa. To ti vraví zlý. Nežij prítomnosť. Čo však vraví náš láskavý ocko? Každý deň má do svojich starostí. Žiť dnešok. A znovu zajtrajšok. Ak chceš plánovať, tak je nádherná skutočnosť, ako treba plánovať. Modlitbe kdetého nekonečného, úžasného, všade prítomného, najmocnejšieho, vševládcu, nazveme ňaňko, ocko, tatko. Pravíme, nech je vôľa ockova. Chcete mať dobrú budúcnosť? Nuž volajte, nech je tvoja vôľa. A to je najlepšia budúcnosť. Môže byť aj tá minulosť, ktorá je aktuálne v našich životoch. Ale už nie je tú, ktorá je prikrytá víťazstvom Ježiša Krista. A tak prvá vec, kde sa môžeme rozhodnúť a kde zažijeme hojnosť požehnania alebo naopak hojnosť strachu, neistoty, škrupulozity, smútku je žiť alebo nežiť prítomnosť. Druhá skutočnosť. Predstavte si, že démon dokáže sa tešiť aj z toho, že robíme rozhodnutia.
Napríklad rozhodnutie, že sa budem viac modliť. Je to dobré rozhodnutie? No, a keď pri ňom ostaneš, diabol sa veľmi teší. Prečo? Lebo on ti hovorí, nechoď do detailov. Ja sa niekedy budem viac modliť. Niekedy. No veď, čo teraz? Ale potom, keď budem na dôchodku, tam už budem mať času. Áno. Čo teraz? Treba všetko iné. Ale ja sa budem viac modliť. Budem. A vtedy si démon tlieska. Lebo mnohé z toho, čo budem, nikdy nebudeš. Tak druhú vec, ktorú sa môžeme rozhodnúť, je buď konkrétny. A tak, ak ostanem pri tej modlitbe. Je teraz večerný čas a ty si povieš, zajtra o 3:00 sa budem modliť. Nastavím si mobil, alebo budík, alebo šťuchnem do manželky, že pripomeň mi to. A keď sa ti to o 3:00 podarí, poďakuješ Bohu a povieš, a zajtra znovu, o 3:00. Lebo tá 3:00 hodina mi je blízka. Je to hodina milosti. Tak je druhá skutočnosť, pre ktorú sa môžeme alebo nemusíme rozhodnúť. Na niečo povieme amen a raz to bude prinášať požehnanie, raz nie. Buď konkrétny. To je to, čo chce Boh. Počuli sme Ježíša Krista, keď povedali, ale ja si chcem ešte pochovať niekoho. Potom možno prídem. Čo povedal pán Ježiš, hurá, poď sa mnou. Povedal, nie, nech si mŕtvi pochovávajú mŕtvych. Poď teraz. Mladík, čo počul? Ty si dobrý, ty si to všetko zachovával. Vieš čo? Choď, rozdaj to chudobným a poď za mnou. Ja pôjdem, ale vieš ešte, no to, v tejto banke majú dobrý úrok. Počuli ste? Musím to dať do banky. Odišiel smutný, lebo neprijal konkrétnu ponuku. A tak poďme ďalej. Tretia skutočnosť, ktorá sa ti ponúka a môžeš sa rozhodnúť, je žiť v rovnováhe. Alebo diabol ponúka pomiešanú rovnováhu. Zmieša priority. Poznám niektoré dámy, ktoré sú ráno v chráme, večer v chráme, modlia sa korunku Božieho milosrdenstva, 3 ružence, rúženec oslobodenia, k tomu ešte toto a hento sú v modlitbách matiek, v rúži a neviem kde kade a doma nie sú. Same krásne veci som vymenoval. Súhlasíte? Ja tiež. Ale ona je matka 3 nádherných detí a má jedného od Boha darovaného muža, ktorý ho však skoro nezažijú. Je toto Boží plán? Nie. Lebo diabol niekedy aj to božské chce ťa vohnať do niečoho,
čo sa ti predstaví ako veľmi dobré, ale nakoniec ťa otrhne od niečo. Nebudeš v rovnováhe. A tak potrebujeme to nádherné, čo už znelo, že ora et labora. Čo to tam je? Buďte vyrovnaní. Majte hodnoty správne nastavené. Áno, modli sa. Ale potrebujú tie deti mamičku? Určite. A manžel manželku? Určite. A tak manželky potrebujú manžela. Amen. Preto nech neodchádzajú do Írska, Holandska a keď tak len s celou rodinou. Nuž, je na mne a na tebe. Ako sa rozhodnem? Pretože ak táto mamička nebude robiť niečo pre svoju rodinu, tá rodina sa rozpadne. A hoci na dobrých veciach zvíťazí nepožehnanie rodiny. Ďalšiu skutočnosť, ktorú dáva zlý, je znechutenie, alebo opak je Božia priazeň. Kto už bol niekedy znechutený? Vtedy nám tie kútiky idú tak, že a dudreme a možno aj šomreme. Sme znechutení. Viete, cez znechutenie ťa veľakrát chce diabol zastaviť v niečom úžasnom. A tak ťa znechutí. Povie ti, to nemá zmysel. Tému už nič nepomôže. To taká pijačúha, tot chlop. Hotovo. Škoda sa za ňoho modliť. To nie. Toľko som sa namodlila. Tri sväté omše. Jednu v Levoči. Druhú na Marianke. A treťu som išla až na východ do Gaboltova. Za pijaka jedného. Nič z neho. Ani tri omše nezabrali. Ja. No, nádherným príkladom nám je jedna mamička. Gusta mala syna. Poznáte toho Gusta? Veľmi nádherné píše veci, ako už ho poznáme svätý Augustín. Čo tá jeho mamička? Kývla rukou po jednom roku? Nekývla. Nenechala sa znechutiť. Naopak, volala na Božiu priazeň, nech zostúpi na toho, ktorého miluje a ktorého vnímala, že je mimo. Viete, to, že sme sa priznali, nie je nič zlého, lebo aj velikáni cirkvi, svätý František z Assisi, on ide na vrch a plače, lebo nedokázal vyriešiť spor medzi bratmi. Ale viete, čo sa stalo vtedy? Práve vtedy dostal stigmy. Vtedy ho Boh v tomto znechutení obdaril, aby našiel pravdu o sebe. A čo ďalší nám blízky muž, páter Pius Pietralčíny. Aký mu dal Vatikán posudok? Negatívny. A on bol v tej chvíli čo? Praví, to je márnosť a plače. Ale tú chvíľku znechutenia i hneď vymienia za vieru, nádej a lásku.
A tak neboj sa, keď ti príde niečo také. Tie ponuky sú neustále. A preto my sa máme rozhodnúť. Veľmi častá ponuka, ktorú dostávame, je prijať moc. A kto nám ponúka moc? Amen. Diabol. On už našej babičke Evičke, čo ponúkol? Budeš mocná ako? Ako Boh. Len chrustni z toho ovocia. Nepočúvaj. Budeš mať moc. Pozor, moc nie je autorita. Autorita je od Boha. Ak má biskup autoritu a umie svojim kňazom nohy, je to moc? Nie, to je autorita. Ak si otec rodiny, čo máš? Autoritu nad svojou manželkou a svojimi deťmi. Ale pozor, pozor, ak sa tam čo objaví? Moc. A keď si matka, máš autoritu nad svojimi deťmi. Avšak čo chce diabol? Aby si tam ponúkla? Moc. Deti. Ticho a pim, pim, pim. Decka sa už smejú, no. Asi som bol u vás, čo? Autorita je na službu a moc je na vládu. A Boh túži, aby sme si slúžili navzájom. A tak, bohužiaľ, ja vidím moc. Kade tade. V rodinách, v cirkvi, medzi kňazmi, vo vnútri spoločenstiev. Bohužiaľ, veľmi veľa moci. Tá je od koho? O toho, ktorý nechce slúžiť, ktorý sa nesklonil. Čo je opakom moci, keď si môžeme vyberať? Pokora. Pokora ničí moc. Preto diabol veľmi nemá rád bohorodičku, panu Máriu. Lebo bola aká? Amen. Úžasne pokorná žena. A ďalej proti čomu brojí? Napríklad proti Eucharistii. Diabol chce zničiť Eucharistiu. Mnohí kresťania už ani nevnímajú Eucharistiu, že je Eucharistiou. To je víťazstvo zlého. Prečo? Lebo Ježiš je taký pokorný, že sa mne nechá zjesť. Ty môžeš zjesť svojho Boha. Zjedli ste dnes svojho Boha? Ja áno. A teším sa z toho. Ja, slabý hriešný muž, pokorný Kristus dovolil, aby som ho zjedol, aby som sa sýtil jeho telom a krvou. A tak vyber si, sestra, brat, drahý kňaz, reholnička, reholník. Čo mu povieš? Amen. Druhá, piat, šesta, neviem už. Ďalšia skutočnosť, ktorú si môžeme vybrať, je, začínam tak od diabla, že ponúka každému z nás neposlušnosť. Neposlušnosť. On sám neposlúchol,
a ponúka to ďalej. Buďte neposlušní. A nie len deti. Všetci buďte neposlušní. A znovu, bohužiaľ, ja často vidím takúto neposlušnosť. Aj ovocie neposlušnosti. Som na konferencii, kde v názve je, že Boh je darca, že dáva charizmy. A bohužiaľ, veľmi veľa obdarených ľudí, lebo Boh to nestiahne, to obdarenie, je totálne neposlušných. Ja? Veď ja so Svätým Duchom som kamarátka. Ten môj farár, ten vie iba omšu odbúchať. Ja ho budem počúvať. Ja som plná Svätého Ducha. Ja nebudem ho počúvať. Ani biskupa. Ani neviem koho. Veď to ja som obdarený či obdarená. A neposlušnosť nájdeme medzi kňazmi a tak ďalej. Čo je opakom? Veľmi ľahká vec. Čo je opakom neposlušnosti? Poslušnosť. Ježiš bol aký poslušný? Až na smrť. Až na smrť. A tak pozývam seba i teba, sestra, brat. Vybíme diablovi zuby. On bol neposlušný. S tým, že príjmeme, že chceme byť poslušní Bohu a autoritám. Tretia skutočnosť, ktorá je tiež takou ponukou silnou, je nejednota. Chcem, aby boli všetci jedno. A diabol rozdeľuje. Už Rímani vraveli, rozdeľuje pánu. On má taký trojzubec. Rozkol, rozbroj a nejednotu. A znovu je tam rozkol, rozbroj, nejednota. V histórii cirkvi by sme našli veľmi veľa takých negatívnych ponúk, kedy diabol vyhral a urobil niečo zlé. Čo je opak? Nejednoty? Jednota a skutočnosť chvály a lásky. Lebo pozrite, ako sa milujú. To bolo o prvotnej cirkvi. Boli jedno v láske. A tak opakom nejednoty je milovať druhých. A vnímať ich ako lepší od seba. A tak, sestra, brat, na kom je to? Na mne a na tebe. Na Jozefovi, inom Jozefovi, Márii, Magdaléne, Helene, Jánovi. My máme právo rozhodnúť sa. Ak sa rozhodneme správne, bude nás sprevádzať požehnanie. Ak nesprávne, nie len my, ale aj okolo nás budú smutní. Celkom na záver biblický príbeh. Ako to môže dopadnúť? Jeden muž bol Bohom poslaný. Pôjdeš do Ninive, lebo tam mám pre teba plán. A viete, čo povedal ten muž? Nie, ja pôjdem do Taršišu. Ja mám strach
také veľké Ninive. Čo by som tam robil? A Boh ho nechal sa rozhodnúť. Ale čo sa dialo cestou do Taršišu? Poznáte ten príbeh, o koho ide? O Jonáša. Jonáš na lodi, ako sa mal? Mal sa tam dobre? Nie. A on jediný sa tam nemal dobre? Celá loď. A tak toto je. Ak sa zle rozhodneme, nie len mne bude zle, ale všetkým okolo mňa. Mojej rodine, môjmu spoločenstvu, mojej farnosti, môjmu Slovensku. Nebude dobre. Tak vďaka Pánovi, že zbadal zlé rozhodnutie. A povedal, nuž, hoďte ma do mora. A Pán Boh čo v tom mori povedal, tak ti treba, že utop, chlopče. Tak to skončilo? Nie. Bolo tam pripravené riešenie. A kde o to riešenie vyplulo? No pri Ninive. Aby mal znovu šancu sa rozhodnúť. A keď vošiel do Ninive, keď povedal, nech sa deje Božia vôľa, čumel ako puk. Všetci ma počúvajú. Celé mesto sa zmenilo. A Boh ponúka miesto trestu lásku. A tak, sestra, brat, ďakujem ti, že si tu so mnou pozeral do svojho srdca. Že si videla možno to, ako sa rozhoduješ, či ako si sa rozhodol. A možno vo viacerých bodoch, aj keď som robil 1, 2, 3 a potom znovu 1, 2, 3, takže som to pomaly vás odviedol od pravdy, ale teším sa, že len v číslach. Možno sme objavili, že potrebujeme nánovo sa v niečom rozhodnúť. Ja ti žehnám, aby si zažila a zažil to, čo je náš. Hoci nečakáš a padáš do mora, že tam príde riešenie lásky.